Nazdar, pozdravujem ťa, vítaj pri ďalšom z mojich unboxingových videí. Dneska tu budeme mať taký, že lacnejší produkt, budem tu mať práve túto krabicu čierno-bieleho typu, kde sa nachádza produkt novinka Adidas Supernova Rise druhej generácie, kde cenovka tejto krabice začína na 150 €. Ako vždy, je to štartová cena, takže s kódom Kopackého to bude menej, ale to vy už viete. A pokiaľ vás práve tento produkt zaujíma, ako vždy dole pod videom bude slovenský a bude tam český link a jedným klikom sa presmeruješ presne na toto. Čo ti chcem dneska ukázať? Na to for runningu je dispozícii viac farieb. Ja som vybral práve tú najnovšiu kolekciu, ktorá je do takej modrej, však za chvíľku to uvidíte. Ukážem vám ich, vyskúšam ich tuto na nohe, aby ste aj videli, ako reálne vyzerajú a určite kľudne hoďte do komentára, ako sa vám osobne páčia. Ja to teda rozbalím, pretože vnútri sa nachádzajú len samotné tenisky a úprimne musím povedať, že toto sú jedny z tých najlacnejších, ktoré som aktuálne zatiaľ na tomto kanáli rozbaloval, hej, takže vždy niečo je poprvýkrát, ale aj keď to mám do pomeru cena výkon, teda čo sa týka vzhľadovej časti, tak myslím si, že je to OK. A inak je to produkt, ktorý využijete aj vy, futbalisti, v rámci nejakej tej kondičnej prípravy, po prípade vy, hobby bežci, pretože toto je taká teniska do takých 5 intenzívnych kilometrov, asi tak by som to nazval. Proste je to taká dobrá tréningová bota. No a ako vyzerá, tak toto je vonkajšia strana, pohľad zhora, kde vnútri nechýba nápis Supernova, vnútorná strana, podrážka a takto vyzerá oblasť päty s logom Adidasu. Inak čo tak pozerám, mám pocit, že toto budú asi také reflexné prvky, inak to je jedna z vecí, na ktorú moc nepozerám, čo sa týka bežeckých tenisiek, ale väčšinou práve tie bežecké tenisky majú aj nejaké tie reflexné prvky a vidím, tu je napríklad a určite to bude aj ten trojpruh. Čo sa týka práve tohto produktu, tak je určený hlavne pre tých, ktorí majú došľap neutrálny až a práve ten supinačný, aj keď myslím, že s neutrálnym taktiež nebude problém, takže ja si dovolím tvrdiť, že to je taká univerzálna teniska, ktorá hmotnostne patria medzi tie, nazvime to ťažšie, 275 gramov je tá hmotnosť pri veľkosti okolo UK9, zatiaľ čo ja mám 46, takže ja tipujem, že tých 300 gramov aktuálne v rukách mám. Je to teda povrch tvorený syntetikou, aj táto syntetika zachraňuje moria a oceány, takže celkovo, čo sa týka toho bežeckého sveta, tak Adidas podporuje práve tie recyklovateľné typy s vrškou a celkovo dá sa povedať tú celú tenisku sa snaží robiť čo najekologickejšie. Keď sa aj pozrieš na ten zvršok, tak vidíš, že fakt je dierkovaný, takže zabezpečuje aj to patričné vetranie počas celej doby používania. Jazyk je tu znova klasický jazyk, takže aj to obutie je úplne bez problémov, takže ak aj máš nárd vysoký, nemusíš sa báť. O to tlmenie sa stará Dream Strike. Toto všetko vám ukážem, keď práve tie tenisky obujem. Úlohou toho tlmenia je, aby si mal zabezpečený komfort počas celej doby nosenia. Ďalej je tu Support Roots. Sú tu práve tieto, pri tých vyšších triedách sa používajú práve také karbonové pláty, zatiaľ čo tuto sú také umelé pláty. Tie dopomáhajú jednak aj šetriť tú energiu a zabezpečujú aj ten najlepší odraz. Čo sa týka podrážky, fakt je dobre nagripovaná, takže nemusíš sa báť, že by ťa niekde vykotilo. A sú tu aj nejaké tie drážky, takže aj počas toho daždivejšieho počasia, daždivejšieho terénu by to malo byť OK. A mne nič iné neostáva, len poďme ich obúť, však viac menej povedal som všetko podstatné k ním. Chcete vidieť asi, ako vyzerajú na nohách, tak ja vám to teda idem splniť, takže poďme dole s kamerou. Inak, ak ste si všimli, práve pri tých tréningových sú ešte takéto, že dodatočné dierky. Tie slúžia hlavne na to uchytenie, pokiaľ by sa ti tá päta vyzúvala. Ja si ich teda obujem a poviem vám svoje dojmy a pocity z nich. Takže čo sa týka obopnutia, za mňa super. Skúsim tie šnúrky dať až hore. Fakt na nohe sú veľmi príjemné. Takže jednu právačku máme. A ešte takto lávačku. Takže tenisky mám na nohách, vyzerajú nasledovne. Chcem vám aj ukázať technológiu Dream Strike, tak pozerajte sa. Čo sa týka toho tlmenia, je tam, nie je to nič nejaké extra výrazné, ale to, čo cítim, je práve ten prechod z tej dopadovej časti na tú odrazovú. Proste je tam cítiť práve tie roots, tak by som to nazval. Inak na nohe pôsobí veľmi dobre, aj čo sa týka toho obopnutia tej nohy, úplne že bez problémov. Čo sa týka farebnej kombinácie, tak to nemám čisto na vás, či sa vám to ľúbi, neľúbi. Je to podľa mňa taký základ Adidasácky. Každopádne na nohe pôsobia veľmi dobre a keď to mám do pomeru cena výkon, myslím si, že za mňa super. Takže toto sú Supernovy Risey a ak máte k nim nejaké otázky, kľudne sa pýtajte do komentára. Po prípade, ak si neviete vyberať ten správny typ bežeckých tenisiek, píšte mi na môj instagramový profil Kopackovo. Za mňa je to teda všetko, ďakujem za dopozeranie a vidíme sa pri ďalších a ďalších videách.
Čau.